Príjemné popoludne, dámy a páni, milí priaznivci filmu. Vítajte opäť v kúpeľnom parku v Trenčianskych Tepliciach. Vítajte na záverečnom dni 22. ročníka Medzinárodného filmového festivalu Art Film Trenčianske Teplice Trenčín na slávnostnom udeľovaní ceny Hercova misia. V tejto chvíli prichádzajú predstavitelia vedenia festivalu a ich čestní hostia, ktorí sa zúčastnia slávnostného ceremoniálu. Dámy a páni, herečka, ktorú privítame medzi nami, si prevezme už 55. ocenenie Hercova misia, udeľované od roku 1955 v Trenčianskych Tepliciach. Pred filmovou kamerou debutovala vo filme Zmýlená neplatí. U nás ju poznáme napríklad z filmov Roko a jeho bratia, 8,5, Ružový panter, Vtedy na západe, Gepard či Hviezdy veľkého voza. Vo svojom bohatom hereckom živote nakrútila viac ako 100 celovečerných filmov, účinkovala v stovkách televíznych programov a dokumentárnych filmov. Na svetových festivaloch od Berlína až po Benátky získala viac ako 30 cien. Je pre Art Film Fest cťou, že k ním pribudne i cena Hercova misia, Actors Mission Award za rok 2014. V sprievode viceprezidenta festivalu pána Petra Hledíka, dámy a páni, prichádza pani Claudia Cardinale. Príjemný, krásny deň, priatelia, krásne popoludnie. Vítam vás všetkých na udeľovaní ceny Hercova misia Actors Mission Award. Začiatok bude veľmi netradičný. My sme si spoločne pripravili ukážku z filmu, veľmi krátku. Tí, ktorí film poznáte, budete vedieť, o ktorý film ide. Tí, ktorí nie, tak im to povieme nakoniec. Ukážka naviac ešte bude špecifická tým, že je v slovenčine a v taliančine. Guido hovorí: mala by si mu napríklad povedať: ty si pre mňa môj prvý muž, na teba som čakala, keď chceš, odídem s tebou, keď chceš, budem na teba čakať. Čokoľvek urobím, len keď budem s tebou. Povedala by si niečo takéto nejakému mužovi? Non lo so, dipende se gli volesse veramente bene e poi dipende anche da come lo vuol fare. Sta sicura che la povera ragazza, se è veramente innamorata di un uomo del genere, soffre parecchio. Come si chiama? Ja by som jej hovoril Claudia. Ma sono io che mi chiamo Claudia. Áno, to je Claudia Cardinale. Ste tu všetci filmoví fanúšci, určite ste poznali, že to je z filmu 8,5. Claudia Cardinale originál,
v zastúpení Marcella Mastroianniho ja. Ten, ktorý tu nie je dnes medzi nami a za ktorým nám je veľmi ľúto, je režisér toho filmu. Režisér filmu, ktorý sa odvážil poprvýkrát povedať pani Klaudii Kardinále, aby hovorila sama svoju postavu, pretože predtým ju dabovali. Ten skvelý človek sa volal Federico Fellini a ja by som bol rád, keby si niečo o tom povedala, o tom pánovi, pretože to bol jeden z úžasných režisérov, s ktorými ste mali možnosť spolupracovať. Ma straordinario. Per esempio, con lui era una cosa magica, proprio magica, quando girava. On bol úplne výnimočný režisér. S ním, keď som nakrúcala, tak to bola mágia, čisté čaro. Anche perché in questo film lui diceva che ero la sua musa, che sono io che gli davo l'ispirazione. On mi hovoril pri nakrúcaní toho filmu, že ja som jeho múzou, že som tou, ktorá mu dáva inšpiráciu. Infatti veniva a prendermi sempre a casa lui. A vždy ma prišiel vyzdvihnúť, keď sme išli nakrúcať domov. E poi nel film faccio anche me stessa. Zároveň v tom filme hrám aj seba samú. L'attrice che viene a fare un provino per il film. To znamená herečku, ktorá príde na konkurs, či môže hrať v tomto filme. No, per me è stata una cosa assolutamente... È stata la svolta della mia carriera perché ho fatto insieme ovviamente il Gattopardo, Luchino mi voleva bruna e Federico mi voleva bionda. Bol to film, ktorý znamenal obrat v mojej kariére. Bolo to o to zaujímavejšie, že v tom čase tam točila aj Geparda s Luchinom Viscontím, pričom Luchino Visconti ma chcel mať tmavovlasu, zatiaľ čo Federico ma chcel mať blondínu. Comunque è stato veramente la svolta della mia carriera. A môžem len povedať, že to bol absolútny obrat v mojej kariére. Eh sì, e ringrazio tanto Federico. Ďakujem Federikovi. Jedným z filmov, ktorý si určite pamätáte, je film, ktorý sa volá Krásny, charakterný Talian v Austrálii hľadá krajanku za účelom sobáša. Sa pokúsim to preložiť do taliančiny. Bello, onesto emigrato, Austrália. Príde kritický moment. Sposerebbe, pardon. Donna illibata. Donna illibata. Pura. Aký bol Alberto Sordi. Beh, incredibile perché questo è un film veramente pazzesco perché poi nel film lui aveva delle crisi epilettiche. Bol to šialený film, pretože on v tomto filme, okrem iných vecí, predstieral, musel hrať epileptické záchvaty. E io dovevo concentrarmi per non scoppiare a ridere ogni volta. Neviem, ako sa mi podarilo sa koncentrovať na toľko, že som za každým nevybuchla do obrovského smiechu. E poi racconto anche una storia che è successa quando uscivamo dal set. Lui aveva il pantalone fino qua con le bretelle e io con una mini molto scollata. Ešte by som chcela povedať jednu príhodu, ktorá sa nám stala počas nakrúcania, respektíve po nakrúcaní. Išli sme z placu. Allora a un certo momento vediamo una gioielleria e lui dice andiamo a vedere. Išli sme a on mal na sebe nohavice, ktoré mal až po brucho. Vyzeral v tom tak zvláštne. Ja som mala sukňu, ktorá bola úplne mini. A po ceste sme zbadali také zlatníctvo a povedali sme si, poďme sa pozrieť, čo majú v tomto zlatníctve. Appena siamo entrati ci hanno messo le manette e ci hanno preso per 2 ladri. A skutočne, ako náhle sme tam vstúpili, tak nám skončili sme v putách, pretože si mysleli, že prišli 2 zlodeji kradnúť do zlatníctva. Za ako dlho vás pustili? No, è arrivato l'autista e ha detto ma scusi, stanno girando un film, questo è Alberto Sordi e Claudia Cardinale. Bolo to trochu inak, keď sa to stalo, tak nás prišiel zachrániť náš šofér, vošiel do zlatníctva a povedal, prepáčte, vy to nevidíte, toto je Alberto Sordi, toto je Claudia Cardinale, ale oni tu na to naozaj natáčajú film.
Jedným z režisérov, ktorý najviac ovplyvnil, alebo veľmi ovplyvnil kariéru Claudii Cardinale, alebo jej teda filmový život, bol Luchino Visconti. Takže pár slov, bol to úplne iný režisér. Bála sa ho Claudia Cardinale? No, io non ho paura di nessuno. Ja nemám strach pred nikým. Ma comunque con lui ho cominciato proprio nel 59, con Rocco e i suoi fratelli, poi Il Gattopardo, poi Sandra, La Vesteria dell'Orsa e poi Gruppo di famiglie in interno. Ho fatto tanti film. Bol to on, s ktorým sme v 59. roku začali s Rokom a jeho bratmi. Potom prišiel Gepard, potom prišli Veľké hviezdy, Hviezdy veľkého voza a ďalší film. 4 filmy sme spolu nakrútili a bolo to úžasné. E poi stavo sempre a casa sua. Bola som vždy u neho doma. Guardavamo anche trasmissioni del Festival di Sanremo, tante cose insieme. E facevamo anche dei viaggi insieme. Boli sme u neho, často sme trávili čas u neho doma, pozerali sme spolu napríklad prenosy zo Sanrema, z festivalu, alebo aj iné veci a ešte sme spolu aj veľa cestovali. E lui diceva, attento, questa non è una gatta che si può accarezzare sul divano, ma un ghepardo che divora il suo domatore. A on hovoril, pozor, toto nie je mačka, ktorá leží na diváne a ktorá sa dá pohľadkať. Pozor, toto je gepard, ktorý môže kľudne zožrať svojho krotiteľa.